Ahojte, ďakujeme, že ste sa zúčastnili skúšobnej lekcie v škole All Right. Radi by sme vám vysvetlili, ako začať s nami študovať. Po zhliadnutí tohto videa dostanete personalizovaný študijný plán pre svoje dieťa, vrátane odporúčanej úrovne angličtiny, navrhovaného kurzu, odhadovaného pokroku a tém, ktoré bude počas kurzu študovať. Ďalej budete musieť vybrať plán predplatného, počet lekcií týždenne a obdobie platby. Čím viac lekcií má vaše dieťa každý týždeň, tým rýchlejšie dosiahne požadovanú úroveň angličtiny. Pri pravidelných lekciách 3-krát týždenne môže dieťa postúpiť na ďalšiu úroveň do 6 mesiacov. Upozorňujeme, že môžete získať významnú zľavu, ak si vyberiete dlhodobý balíček. Po zaplatení si môžete nastaviť pohodlný rozvrh učenia pre svoje dieťa. Môžete si vybrať pevný rozvrh s určenými dňami a časmi lekcií s jedným učiteľom alebo flexibilný rozvrh, ktorý vám umožňuje rezervovať lekcie s akýmkoľvek učiteľom v čase, ktorý vám vyhovuje. Náš tím tvoria viac ako 600 kvalifikovaných učiteľov, každý s jedinečným prístupom k výučbe a mnohoročnými skúsenosťami s prácou s deťmi. Určite nájdete toho správneho učiteľa. Ak chcete zmeniť učiteľa, môžete to jednoducho urobiť vo svojom účte len niekoľkými kliknutiami. S vaším predplatným dostanete debatné krúžky ako darček. Tieto krúžky sú skvelým spôsobom, ako prekonať jazykové bariéry, zlepšiť výslovnosť, rozšíriť slovnú zásobu a užiť si pozitívne interakcie s rovesníkmi. Vaše dieťa môže dokončiť zaujímavé cvičenia a učiť sa vlastným tempom cez svoj osobné konto. S našou mobilnou aplikáciou si môže materiál prezerať kedykoľvek a kdekoľvek na svete. To je všetko. Iba 5 krokov a vaše dieťa bude študovať na vedúcej škole anglického jazyka. Nezdržujte sa. Preskúmajte osobný plán a vyberte si najlepší predplatný plán na učenie. Ako hovoria naši študenti, angličtina z All Right je láska na prvú lekciu.